stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Rýchlo, chcem vidieť, koľko klikov má naše video. Nemohla som ani zaspať, taká som nadšená. Len 1 000 000 klikov a sme v tábore vražoretiek na temnej pláži. Stavím sa, že je tam aspoň 150 000. Pozrelo si to iba 6 ľudí? To nie je možné. Včera sme mali 1 a nás je spolu 6. No, ja som ešte neklikla. No a nemala som čas. Tieto pory sa sami nevyčistia. To nie je možné. Je mi to ľúto, babi. Poďme, dámy, zatiaľ sa nevzdávame. Na stránke píšu, že termín je dnes o 3:00. Sme v háji. Nie sme v háji. Vy ste ma podržali, keď som bola na dne. A teraz ja, vaša milovaná a prekrásna vedúca, urobím to isté pre vás. Teraz nie, Guli, ja práve vás inšpirujem. Na hodine z ekonomiky sme sa učili o marketingu, ako robiť reklamu. Môžeme urobiť z nášho videa virálne video, no tak verte mi, dámy. Študenti Monster High, vaše vražoretky potrebujú podporu. Sledujte naše video. Povedzte priateľom. Tak toto nevyšlo. Teraz nie, Guli. A Franky, použij hnát. Jasné. Len ďalších 15 klikov, týmto tempom sa dostaneme na 1 000 000 asi za 1 000 000 rokov. To už budem na temnú pláž príliš stará. Nič nefunguje, Cleo. Čo budeme robiť? Čas sa kráti. Premýšľam. Mám to. Počkáme na spol mesiaca a potom ja budem... Nemám to. Čo by primelo ľudí pozrieť si video a poslať ho... O, to ducha, čo je zas? To by si vedela? Dať naše video na hlavnú stránku Fojtubu? Myslíš to vážne? Ktokoľvek na video klikne, môže ho rozposlať každému priateľovi v jeho adresári? Neuveriteľné! Guli, ja si vážne génius. Prečo si to nepovedala skôr? Gulia, funguje to! To nie je možné. Dokážeme to. Už sme tak blízko. Prečo to prestalo?